Ukážem vám, ako nabíjať 11,1V batériu do zavážacej lodky nabíjačkou IMAX B6. Prečo je IMAX B6 vhodnou voľbou pre nabíjanie týchto batérií? Tak v prvom rade preto, lebo disponuje väčším nabíjacím prúdom, to znamená, dokáže tú batériu nabiť o dosť rýchlejšie ako klasické nabíjačky. A v neposlednom rade aj kvôli tomu, že túto nabíjačku viete použiť aj priamo pri vode, štipcami na autobatérii, povedzme, alebo doma zo zásuvky za predpokladu, že ste si ju kúpili priamo aj so zdrojom. Dobre, ukážem vám prednastavenia, ktoré treba dodržať. Týmto tlačítkom sa dostávam do menu Program a stlačím toto tlačítko Štart. Pri V-Type si vyberám 3,6V, ak to tak nemám, stlačím Štart a týmto tlačítkom sa prepínam medzi LiPo, LiFePO a Lithium-ion, čiže potrebujeme si nastaviť Lithium-ion, potvrdím Štartom. Ideme ďalej. Safety timer si vypínam, takisto. Prepnem sa do off, hej. Toto nám vlastne zabezpečí, aby sa nabíjanie neukončilo po určitom čase. Takisto capacity cutoff si vypínam. Toto boli vlastne prednastavenia, ktoré zostávajú v pamäti dovtedy, kým si ich nezmením. Teraz priamo k tomu nabíjaniu. Batéria sa pripája dvomi koncovkami. Jedna je táto, hlavný vývod. Spojí sa s nabíjačkou. V nabíjačke je to pichnuté sem, červený káblik do červenej zdierky, čierny do čiernej. A pripojíme ešte balančný kábel do terminálu, do ktorého to sedí. V našom prípade je to triec batérie, takže ideme sem hore do stredu. A teraz to nastavenie stlačením tlačítka Battery Type sa dám na Li-Jo, stlačím OK. Tu si vyberám šípkami Li-Jo Balance, zase Štart. Prúd si vyberám podľa typu batérie, ale odporúčam okolo 3 A, ak sa veľmi ponáhľame, môžeme dať 5. Potvrdzujem Štartom a ešte si zmením, toto je veľmi dôležité. Napätie si dávam na 3S, to znamená 10,8V. Ja sa stlačím Štart. Mám to všetko nastavené, až na to, že ten nabíjací prúd som si prepol trošku. Dobre, čiže mám všetko nastavené a dlhým stlačením Štartu spustím nabíjanie. Tu sa ma ešte opýta, či je to správne, potvrdím Štartom a ideme na to. Automaticky sa mi to nabíjanie vypne, respektíve preruší potom, až sa dosiahlo požadované nabitie.